Takže ľudia, vítajte u ďalšieho videa s hosťou. Čauky, čauky, čauky. Takže ideme natáčať GTA 5 stand. Takže prvý stand sa nachádza, som tam už mohol zajsť, ale dobre. Ideme tu na, čím bližšie, tým lepšie. Tu na tak ideme, na to som si to začal, keď som hneď pritom. To je nápad. To čudné. Vrtulníko, on byl zničený. Ty mody, to už sa... Aha, dobré. Lol. Tak, touto sa... Takže vy o chvíľu. Tak sme tu zas. A už sme tu. Takže ideme wallrideovať. Dúfam, že to poznáte. Až z názvu anglického. Wallride. No mne sa dneska darí. Wallride. Úplně najlepší. Počkaj, stenové jazdenie. Stenové. Zase z tohoto nedostanem, nie? No jazdění po stěně. Tuto motorku mám zase tu istú, lebo som si ju od Polišov kúpil. Stand for one. Slide. Takže každý ide mať dáky pokus, dáke pokusy. Dobre, Pokusu. každý má 3 pokusy. Dopadne trochu easy, takže. Hej, tu nás som si vybral. A není to. Hej, a musíme dať ten... Hej, aspoň 2-sekundový. 1, 2. Také sekundy. Vidím. Dobre, dáme si na to radšej 5, nie, 3. Slovo motion. Ten môj starý slow motion. A náš nový slow motion. A nie môj nový, ide starý. 1, 2. Bol som tam, takže na druhý pokus som to dal. Som zazmetkoval pri tomto, že You are king. A ja nie som náhodil, ja to dám aj takto v more. Dobre, som náhodil. To jak ide. To je husté. Takže ideš ty, tajný host, vidíte. Ešte ťa len uhádnu. Vy ma nepoznáte, hej. Ale ja hej. Ani ty ma nepoznáš. Ja som to jen nie. Vládlo, nie? Či kto to? Tam je tá jamka, tam choď. A poď na to. I go. Teraz sa daj. Nemôžeš ísť rovno. Musíš... Au. Už by sa mi nechcel učitovať motorku. Čo? To som kúpil aj tak obcízľou. Ja sa nerozbehnú. Takže pokus von. Hotový. Tak. A poď. Pokus číslo 2. Ja neviem, ako sa robí wallride. 1, 2. Dobre, tak skúsim to ešte raz. Tak to neurobíš. Tak ti radím. Tak idem to ďalej. Čau, kamo. Sme kamoši. Fuck. Nie, tak. Ladím s mojou krvou na to panka. Počkaj, čo robím. A dúfam, že ste si všimli tú hudbu pozadí. Áno. Konečne, niečo nové. A keď toto video nemá pozadie, ale za kamerou je, takže. Za kamerou. Ale to je pravda. Tak. 1, 2. Dobre, kamo. Dajme tomu. Proste, dal som wallride, nebolo to 5 sekúnd, či koľko A to teraz malo ten byť. najmenší wallride, ktorý... Dobre. Tak ideme na stand číslo 2. No ešte troška. Takže... Vy are back. Back. Buggy. Tento stand, rozbehneme sa. Od tohoto sa odrazila. Budeme sa pokúsiť na to, alebo aspoň do toho, na tú budovu. Do toho. Aspoň do toho. Takže Trafik ideme. to tam by sme mohli. Počka. Pokus číslo onej. Tu dáme tu. Čo? Čo? To ja som išiel tak dlho len odtiaľto až len tam. Tak dobre, no tak menšie troly na nás hráte to GTAčko. Slow motion. Lol, to jak mám dať? Lolke to... Tam je ten chodník. Som si všimnul. Ale...
se nedá. To je smutné. Takže pokus číslo 2. Pokus číslo 2. 2. Dvojka je satanské číslo, aj keď to je Lol, šestka. lol. Živý, živý. Lol. Taký sajtný. Takže posledný pokus. Číslo 3, more. Číslo 3. Pokus číslo 3 rýciu 3. Do tretice všetko dobré. Do tretice než do tretice. Ale hovno. Všetko najlepšie. Narodenina. Slajda. Pomo. Si frajer, kapa. Takže Janík je tajný hozír národu. Takže mu začít pokus číslo 1. Tak, ja to skúsim teda. Tak z čísla 1. Čo? Po smrti sme tu. Takže sme sa rozhodli to dať z inej strany. Poď, môžeš vidieť. Takže skúsime to odtiaľto. Pomotion. Veď, ale to čo bolo? Daj, choď ešte na normálne, daj si robiť. Ešte si poviem 2 roky. Kámo, to je rýchlosť. Toto je něco. To je na to 3. Zkusíme to jít takto. Takto. Kamo? Kapa? Vážně. Takže poslední One hole later. Tak jsme tu zase asi po 1 hodině, bo jsme ještě raz hrali. Takže jdeme na to. Síka! Zasa! Takže pokus 3, jdeme na stan číslo 3. Takže jsme tu. A